Ja som ja nie som rasista. Ja som raz vyhrala, iba raz v živote vyhrala v lote, v lote, v tombole. V tombole, na jednom plese, Európana, na jednom plese, starosta tej obce, ako záverečný tanec celého plesu bola vlastne, to som ja vyhrala, že s ním na záver to môžem tancovať. To ste kúpili a všetky tie nosy. Tak mi na ňom záležalo. Koľko no, stále? A keďže tá cena, ako, ktorú som získala, som ju vlastne získala už nad ránom, tak aj tak vyzerala tá cena. Proste, no to hrozné bolo. Ale do tanca mu bolo furt. Smrdela potom alkoholom, lepila sa na mňa, topánky mi pošla, strašné to bolo, keď dotancovali sme, tak ten pán starosta ma dovedol k stolu, žmúrkol na môjho muža a povedal, držte sa jej, nemá každá také šťastie. Tak, toto milo. S touto milou spomienkou sa s vami lúčim, milí priatelia, a prajem vám pekný večer alebo ráno. Môže byť ráno. A uvidíme sa opäť o týždeň. Majte sa fajn.